spadli, o tom ti dnes bude dáš. Teraz máme, sa nám bude predstavovať katalógové číslo 3 a o malú chvíľočku vám oznámime výsledok katalógového čísla 1, ktorým bola dvojročná kobila Furioso 3012 Kiwi. Chovateľom tejto kobylky je pani magistra Heldová, častej a rovnako aj majiteľom. Potom zložení inžinier Juraj Kovalčík za Národný šepčín Topolčianky, pán Ladislav Karasek zo zväzu chovateľov Českého teplokrvníka z Českej republiky a za zväz chovateľov koní na Slovensku bude posudzovať inžinier Peter Gerezdy. V rámci 8. ročníka medzinárodnej výstavy koní kôň 2011 v Trenčíne, ktorý sa koňal v dňoch 27. až 28. augusta 2011, budeme mať možnosť vidieť aj sprievodný program. Od 10. hodiny sme začali s chovateľskými prehliadkami plemien Furioso. Ďalej budú pokračovať chovateľské prehliadky ostatných plemien, ako som už spomenul. Budú to plemená Hucul, Norik, Norik Moránsky. O 13. hodine budete mať možnosť. Vy máte možnosť sa pozerať na katalógové číslo 9 tejto výstavy v kategórii troja štvoročných žrebcov, plemená Furioso, Moránsky teplokrvník. Opäť vám pripomeniem, lebo predstavím ďalší koč na kolbisku, ktorý je... Poprosíme, aby sa nám predviedla ďalšia kobila s katalógiem číslom 12. O malú chvíľku budeme vedieť výsledok kobily, ktorá sa nám predviedla pred chvíľkou, ktorou bola kobila s katalógiem číslom 11, 81/31 Axima 2007, rok narodenia, chovateľom aj majiteľom tejto kobily. 23 z matky Všezvit, 19-4 Amanda. Žerebec 3692 Furioso 34 Red Fernand. Je to nedávno narodený v roku 2003. A potomok žerebca Furioso 25 Eurograd, ktorého som už niekoľkokrát dnes predstavovala z matky všetky 17-15. Jeho materský otec je veľmi známy slovenský členovník Všetky 17, ktorý pretekal počas celej... Ďakujem.
História chovu koní Norika Muránského typu sa začala odvíjať v období 50. rokov 20. storočia, keď bol v roku 1950 zriadený na Veľké Luke pri Muráni Žrebčín. Dôvodom založenia chovu koní bola potreba produkcie koní pre lesné hospodárstvo a pre armádu. Počas existencie je pri Žrebčín charakteristická niekoľkonásobná zmena chovného cieľa, ako výsledok meniacich sa požiadaviek na exteriér a užitkovosť ťažných kopce. Preto bezpečnosť pri predvádzaní žrebcov je veľmi dôležitá. Ako prvý sa nám predstavuje žrebec s krvovým číslom 43. Šampiónov, ktorí postupili do celkového vyhodnotenia o šampióna celej výstavy, ktoré sa uskutoční zajtra medzi 13.30 a 14.00. O titul šampióna výstavy KŮON 2011. Následne budete mať možnosť zhliadnuť zaujímavú súťaž Ride and Drive Show, kedy sa nám predstavia jazdci na koňoch s osobnostiami Kokova na Mini Maxi, kde minulý ročník tam si mohli vyzvedieť prekonali prekážky o výške až 1,70 m. A o 16. hodine budú následovať vysvetlené preteky. Poprosím majetku pani Daumnerovej Českej republiky a šampiónovkou originálneho hrama sa stala komilka Salina P. majetku pána Šarkaňov Trnky. Ďakujem. Voláme teraz ku 20. storočia prísky kôň takmer vyhnul. Chovateľský zväz bol založený v roku 1879. Ale popularita klusákov, medzi ktorými toto plemeno vynikalo, viedla k ukríženiu s cieľom zvýšiť rýchlosť na úkor pôvodného typu. V roku 1913 zostali vo klínku len tri žrebce. Plemeno zachránila druhá svetová vojna, keď mali holandský poľnok. A pozývame poslednú kategóriu, netradičné plemená, kde uvidíme dva koní.